Počuj, Samko, táto oddychová zóna je výborná. No hej, ale keby sme ju mali tak na viac poschodí. Mňa už to nebaví. Poďme si zahrať niečo iné. Škoda, že nemáme viac športových aktivít. Vedeli ste o tom, že školský parlament už zorganizoval veľa takýchto športových dní a dokonca aj olympijský deň pre celú školu? Mohli by sme tu mať aj kalčeto. To by boli úžasné prestávky. Chceš niečo na našej škole zmeniť? Staň sa členom školského parlamentu. Stačí len napísať svoje meno a priezvisko na papier. A prečo práve ty by si sa mal stať členom školského parlamentu? vypísané kandidátky odovzdajte do zborovne školy.